Čaute, čaute. Tak blíži sa čas obedu. Rozpaluje sa grill. Za chvíľočku začíname grillovať. Už som aj celkom hladný, tak sa na to teším. A túto časť tu volajú Little Boracay. Boracay je ostrov na Filipínach, ktorý je odtiaľto vzdialený možno že 1000 kilometrov. Tam chodí väčšina turistov. A prečo tam chodia? No práve kvôli tomuto. Pozrite sa na to. Krásne, nádherná, čistá kryštálová voda, pod ňou biely piesok. Takto to tu vyzerá. Tu si môžete oddychnúť, zaplávať. Toto je naša loďka, ktorá nás ťahá hore dole, kam si len povieme. Nádhera je tu. Tu sa môžete vykúpať do sytosti. Tí, ktorí sa boja, lebo dosť Filipíncov nevie plávať, čo je pre mňa trošku také smiešné, keď sú na ostrovoch a nevedia plávať, ale je to tak, takže tunák, aby sa neutopili, tak tu je voda tak niekde po pás, niekde okolo ramien. Ale není tu žiadna nejaká veľká hĺbka. Tak takto to tu vyzerá z tejto strany. Tam vzadu vidíte, je veľa tých floating cottage. A tu úplná krása. Pozrite. A nikto vás tu neotravuje. Máme loď len pre nás dvoch. Takže perfektný oddych, perfektný. Tu vedľa nás práve pristali ešte jedni. Tých tam není tiež veľa, ako vidím, sú tam iba 4. Ale to sú nejakí bohatí Filipínci, ktorí si to môžu dovoliť. Nádhera, pozrite sa na to. Fantázia.